Dobrý večer. Predstavím 5 projektov, 5 metadomov alebo metodamov za posledných 5 rokov. Prvý je metóda vizualizácie pohybu návštevníkov Slovenskej národnej galérie, z ktorého vyšiel diagram budovy, z ktorého sa urobila architektúra. Architektúra bubliny, ktorú ste mali možnosť vidieť na výstave Forma sleduje risk. Záhybová krajina bubliny, ktorá vytvára exteriérové a interiérové priestory pre inštalovanie súčasného umenia, súčasných médií výtvarného umenia. Krajina, priestor, ktorý nehľadá referencie v klasických vytváraných priestoroch a v klasických inštaláciách, ale pokúša sa generovať iné priestory pre iné umenie. Táto metóda priniesla takéto invázie do klasického, typického urbánneho prostredia, kde niekoľko pohľadov týchto intervencií bubliny generovanej metódou vizualizácie pohybu návštevníkov v galérii. Ďalší projekt je metóda tvorenia diagramu hybridizácie parku a domu. Jediný existujúci priestor nezastávaný bol daný developerom, ktorý mal byť zastávaný, my sme proti tomu protestovali a urobili sme návrh metódy premiešavania domu a parku, vznikol diagram, ktorý bol ďalej rozpracovaný do tabuľky funkcií a ich vlastností, čiže administratíva, bývanie, kancelárie, obchody a tak ďalej, a im boli priraďované vlastnosti nízko, vysoko, tmavé, svetlé, veľké, malé, verejné, privátne, homeless a tak ďalej. A z tohto diagramu bola metódou urbaného mixeru vygenerovaná táto štruktúra, 3D štruktúra, ktorej potom boli priradené vlastnosti architektúry, boli z toho urobené domy, čiže tento priestor, tento dom-park potom nadobudol túto architektonickú formu pri koncepcii totálneho zastavenia celej štruktúry domom-parkom, kde každý ten objem je vlastne hybridizovaný a premiešavaný tým verejným a privátnym priestorom. V prípade, že by sa splnila podmienka toho developera, že by sa zastavila iba časť toho územia, tak ten dom-park vlastne má takúto formu pri nezastávanej štruktúre, kde skeletom sú vlastne tie hokejky, ktoré sú stavebným systémom, ktorý môže byť a nemusí byť zaplnený stavebnou intervenciou. Tretia metóda je ČVUT, súťažný návrh, kde Engelov klasický koncept urbanizácie a rozvoľnené objekty modernistických, ako je ČVUT a ďalších nových architektúr, sme chceli priniesť inú krajinu, outdoorovú a indoorovú krajinu posluchární, ateliérov, otvorených priestorov a touchdownov a miest kontinuálnych priestorov pre prácu. Z tohto diagramu, týchto outdoorových a indoorových priestorov krajiny, vznikol kontinuálny vnútorný priestor a kontinuálny pochôdzny exteriérový priestor, ktorý bol zase konštrukciou, architektickou konštrukciou zhmotnený do týchto dvoch štruktúr, ktoré boli vzájomne prepojené a ten systém by fungoval. Za predpokladu, že súčasná škola architektúry má iné schémy fungovania, iné technológie sa používa sa počítač, používajú sa technológie a tie nároky na pracovné miesto sú inak, tá krajina je inak koncipovaná ako klasická. Tretia alebo štvrtá metóda je rozbitie urbánneho bloku, súťažný návrh pre Žilinu, kde urbánny blok, expanzia administratívnej budovy s nejakou polyfunkciou je riešená hybridnou štruktúrou, ktorá vlastne otvára ulicu do vnútrobloku a vnútroblok prenáša do uličnej zastávanosti, kde horizontálne, vertikálne
architektonické štruktúry vlastne spochybňujú a problematizujú klasickú mestskú urbánnu štruktúru, čo bol zámer. Posledný projekt je projekt z laboratória v poslednom roku, kde je projekt parku, muzea, galérie a verejnej ulice a prestupnej zastávky MHD, kde tieto všetky nezlučiteľné funkcie boli dané do diagramov, boli vytvorené hierarchizácie programov a tieto programy vygenerovali túto ležakú osmičku, kontinuálny tekutý priestor, štruktúru, ktorá umožňuje akomodovať všetky tieto požiadavky programu zastavania zase v tomto prípade parku. Jeho vizuálna podoba z pozície tej zástavky, ako prístrežku zástavky, ale tá strecha je vlastne pokračovaním toho priestoru parku, čiže sa nezaberá, stavebnou činnosťou sa nezaberá priestor parku, ale pokračuje v nadzemnej a podzemnej úrovni. Tu vidieť diagramy, pôdorysné a rezové schémy tohto hybridného kontinuálneho priestoru pre múzeum a galériu a zároveň pre park a ulicu. A ako prvým našim fokusom bolo fokusiť sa zvizualizovať túto metódu, dať ju do technológie, čiže tu je aspoň malý fokus, malom meriku, transformácia tejto štruktúry cez 3D printer do 3D formy. Čiže to by nás mohlo opravňovať, pokračovať touto metódou pri ďalších výkresoch. Ďakujem.